To už vysielame teraz? Aha. Takže čaute pri Sportline noviny. Čiže dneska si predstavíme 3 najkrajšie góly vo floorbale a 2 fakt vo floorbale a ukážeme, ako prebieha priamy prenos hokeja, aký je stav. Ukážeme a potom, ako čerešnička na torte, ukážeme hranie pingpongu so stenou. Takže ideme na najkrajšie góly. Takže nastavíme na ihrisko. Tak vidíte, tam je branka. A zoberieme áno. Tretí najkrajší, na svete najkrajší gól, takže sa mierne pozerať. Často. Takže zistite. Mandžakučič na Juhasa. Juhas je tu. Obrazí jedného, druhého, tretieho, Palinič, Kaspiana, vyhozil tu ešte. A tak príde zase nahrávka. Juhas. Ale pozor, mimo branka. A teraz tá príba branka. Adam Trakov. Pozor, teraz veľká šanca. No ale same ničky a teraz potiahnutá lopta. Auta končí sieti. Pozor. Gól. Ideme na druhý gól. Najazd. Ide Pauli. Ide Lolokovič. Je pomalý, ale nepremenil. Tak mu nahrá bodky. Ale neúspel. A nakoniec nahrá na Juhas. A Juhas auto. Bol udretý o stoličku, ale nakoniec získal loptu. Nadvihol ju. A dal gól. Tak. Ide na tretí gól. Či prvý. Ako centrovať pred brankou? Zajímavý gól. Nie tak. Chcem sa pozerať. Tu na ide Juhas. Nahrávka zostane z chvíľku. O tu, počkajte. Tu sme dali iný záznam. Nie. Tak aj áno, teraz nahrávka. Ide lopta, nadvihne a nič. Ale pozor, po minútu prišla takisto situácione. Takže nahrávka a úplná šupa. Zička preťa ihrisko. Nádherne si podal. Ukladol bránka na ruku. Ešte nedal. Center pred bránku a nič sa nedarí. Musíme. Tak. A je to tam. Je to gól. Takže ok, a keď sme už pri tom, dáme si aj 2. Ide. Nedá. Zoberie odpúka. A gól. Videli ste ten bluff? Aký nedá ani majster sveta vo vybíjanej. Tak. Tu som vám to ešte slúbil. Čo som to hovoril? Toto. Hej, tí sporty mali byť v športy, ne? Ok. Takže Sorač aj ukázať stav, aký je presne tam. Že hneď.
Je 0-1. Dúfam, že keď ste to nevideli, ale všetci robíme chyby. No a ne. To je všetko. Čo to je všetko? Pozrite sa. Ani nič nepočúvam, ale až tak. Spáte. Dnes to je všetko. Majte sa. A pozdravujte odo mňa, mamičky.